treba sa s ním maznať. Treba ho poslať na druhý svet. No, počkaj, tak hádam, nebudeme nikoho zabíjať. Ale nebudeme strieľať. Otrávime ho. Ten agent má úplne rozhodne. Už prestaň s tou rozprávkou tom agentovi. Vyhať to náladu a je to dobré pri tých záležitostiach. Za koľko to predávaš? Občan! Je deň otvorených berí. Na polícii, poďme. Poďte s nami. Čo je? Tam mám ľudskú tvár. Toto nedopadne dobre. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.